prvú cenu pri nádobky získala spoločnosť Scheiderfu Colaker SRO. Na úvod si pustíme, aby ste vedeli, za čo konkrétne to je, možno mnohí to už poznáte, také krátke videjko a prenesiem sa do takého rozprávkového sveta. Kde bol, tam bol stálo mesto menom Zvon, z ktorého pochádza najchutnejší jogurt široko ďalek. Jo, vrtenia si zázračný recept podávali z generácie na generáciu. Ha, a starostlivo ho strážili. A s kým som ho robil, Gabino Tvoňka? Smotanový príbeh zo slavného mesta jogurtov. Celé Slovensko je slovenský. A teraz to je o tom, čo toto zvolenské znamená. Takže zvolenský, zvolenská Amerikáňa, alebo teda Scheider Foods, značka Polenský, má bohatú históriu. Prvý mliekarenský závod bol vo Slovene postavený už roku 1947. Politické zmeny v Československu peniesli aj zmeny v závode, ktorý sa stal súčasťou Banskobystrických mliekarní a neskôr súčasťou Stredoslovenskej mliekarní. Od roku 1987 sa vo Slovene mliečne výrobky vyrábali pod záštitou stredoslovenských mliekarní, podniku, ktorý združoval viacero mliekarní v regióne. Po roku 1989 došlo k ich rozpadu a v roku 1996 vstupuje do štruktúry zvolenskej mliekarní pani Wittmannová, priama potomkyňa zakladateľov a vlastníkov zvolenského závodu. Odtedy zvolenský zmenil vlastníkov ešte niekoľkokrát, v roku 2001 odkúpila závod francúzska spoločnosť Bolkvedesa, a v roku 2005 francúzska mliekarenská spoločnosť Renault. Zatiaľ posledným veľkým milníkom v histórii značky je minulý rok, kedy sa závod stal súčasťou Scheider Foods, jednej z najväčších mliekarenských spoločností na svete. Značka Zvolenský je známa na celom Slovensku a v roku 2016 získala ocenenie najdôveryhodnejšia značka jogurtu na Slovensku. Firma má v súčasnosti 135 zamestnancov a v portfóliu 85 produktov, takže značka Scheider Foods dostáva cenu za podnikateľské pôsobenie v meste Zvolen a výbornú propagáciu mesta doma i v zahraničí. Gratulujem. Pozývam vás na scénu. Centra voľného času Heureka.
roku 2003 organizuje konferenciu pre mladých, od roku 2012 vedie Zvolenské svetielka. Takisto organizuje alebo spoluorganizuje množstvo ďalších projektov a podujatí a je držiteľkou plakety Jana Husa Komenského za celoživotnú prácu v školstve. Takže pozývam Alenku na scénu, aby si prevzala cenu. A zároveň mám pre ňu takú prekvapenie, pretože prišli zástupcovia jej zvolenských svetiel, teda tej PIR skupiny, ktorí by chceli povedať pár slov, takže pozývam týmto na scénu. Postavila na nohu, tak už mám vedieť, komu môžem to poďakovať.
Som šťastná, že tu sedí moja drahá sestra Sáňa, ktorá tiež v tom momente, ako sme sa zoznámili a povedala som, o čo ide, nikdy neváhala a pridala sa vždy na všetky dobré projekty. Ďakujem vám všetkým, moji drahí, že ste tu. Ďakujem svetielkám, to bolo prekvapenie, to som v šoku, lebo väčšinou ja s nimi trénujem, že čo majú hovoriť, keď im hovorí. A teraz také. Takže ja si to veľmi vážim. Som bola rozkrasená, keď som otvorila ten list, keď mi ho kolegyňa doniesla na svetielko, som skoro odpadla, som ani nevedela, čo sa to tam prišlo. Tak teraz už znovu sa tak trasím. Včera na námestí, keď sme mali vianočnú dedinu, som sa vôbec neprihlásila. Ďakujem všetkým, ktorí pomáhate pri všetkých krásnych projektoch pre deti. Ďakujem pekne aj Elke, a to vám poviem, to musím povedať, to už viete. Všetci sa musíme niekde dobíjať, nabrať nové sily. Tak ja som zistila, že u Elky na joge. Vidím tam aj môjho bývalého pána riaditeľa. Teraz to je vedúci odboru školstva, viete. 10 rokov, mojich prvých 10 rokov, bola šťastná. Krásne projekty, aj vďaka nemu, lebo on keď videl, že je to zaujímavé a dobré, tak vždy povedal, áno, vidíme na to. Ja ešte neviem, kto všetko tam sedí. Takže tretiu cestu na to Ký získala Boris Kršňák za založenie jedného z najtradičnejších a najznámejších podujatí v meste Zvolen, víkendu atraktívneho divadla. Za zorganizovanie jeho 28 ročníkov a výbornú prezentáciu mesta Zvolen. Takže vám poviem niečo Borisovi a dajem ho vypiete. Boris sa narodil v roku 1960 v Banskej Bystrici, ale od narodenia je Zvolenčan. Je vyštudovaný publicista, no jeho štúdia boli komplikované ako doba, po ktorej študoval. Jeho začiatky siahajú do divadla Jozefa Gregora Drevského, neskôr pôsobil na rôznych vedeckých pozíciách v kultúrnom a spoločenskom stredisku, v okresnom osvetovom stredisku v meste Zvolen, či ako vedúci na neskôršom odbore kultúry, školstva, zdravotníctva a sociálnych vecí. Takmer 10 ročne pôsobil v Slovenskom rozhlase, kde bola jeho neskôrším vedúcim v redakcii spravodajstva a publicistiky. V roku 2004 až 2006 bol riaditeľom a konateľom Rádia Rebeka. Od roku 2006 až po súčasnosť je zahraničným spravodajcom Slovenského rozhlasu, teda DBS. Od roku 1989 je aktívny politický, bol predsedom DPN o verejnosti proti násiliu vo Zvolene. Od roku 1990 do roku 2006 a bol takisto jedným z poslancov mestského zastupiteľstva. Rok 1989 je veľmi zásadný aj inak, ktorý totiž založil festival Víkend atraktívneho divadla, ktorý mal tento rok už svoj 28. ročník. Vznikol, aby priniesol do mesta nové formy alternatívneho umenia, čo sa mu darí dodnes. Okrem kultúrneho dňa reflektuje celospoločenské a politické témy. Jeho symbolom je od jeho vzniku Václav Havel, ktorý sa festival v roku 2008 aj osobne zúčastnil. Hry Václava Havla boli na festivale viackrát prezentované. Dnes festival prechádza do druhého syna Tomáša Kršňáka. Takže gratulujeme, nech sa páči. Vedenie mesta si to nevšimlo, ale ten matur ani nepokážem rozdobiteľné prísť prezidenta
pôjdeme sa privítať, takže o to viac ďakujem pani primátorke, že tento festival je reflektovaný. V roku 2006 bol festival konal pod záštitou súčasného prezidenta Andreja Kisku. Ale nielen osobnosti, ktoré tam chodia, nielen kultúrne osobnosti, ktoré na festivale vystupujú, ale v prvom rade ľudia, ktorí diváci, ktorí tam chodia, pre tých ten festival robíme. Robíme to pre mladých ľudí, dnes mnohí z nich fungujú ako herci, alebo ako dramaturgovia vo Slovenskom divadle aj v iných divadlách, redaktori, kultúrni redaktori, dokonca mnohí z našich bývalých divákov sú dnes top manažermi, či už v tomto meste, alebo aj v iných mestách na Slovensku či v Čechách. Nie je jednoduché tento festival organizovať, pretože uvediem len jeden príklad, keď sa príde špičkové pražské divadlo, vďaka tomu, čo stojí doprava z Českej republiky, vďaka tomu, čo stojí ďalšie náklady, ubytovanie, honorár, vyjde jedno také predstavenie na 7000 eur. My sa snažíme robiť festival pre mladých, preto dávame vstupné také, aby si to mohli dovoliť. Dokonca ešte predávame permanentky, ktoré sú ani nepolovica sumáru celého vstupného, ale samozrejme potom to niekto musí zaplatiť. Čiže ak my vyberieme na vstupnom 5000 eur, tých 5000 eur musíme nájsť ďaká sponzorom, ďaká dotáciám, ďaká grantom. A teda aj ďaká mestu zvolen, samozrejme, ďaká štátu a ďaká podnikateľom, ďaká tamto meste. Verím, že budete ďalej myslieť na náš festival a keď vám náhodou dostane nejaké voľné Fredsku, tak nielen to je niečo vyšší. Ďakujem pani. Ja gratulujem, takže na konci príde za chvíľu kasičku a tam môžete vedať svoje výrobky. Poďme pomaličky ďalej, čaká nám teda posledný laureát dnešného oceňovania a tým je už všetkým známa a dokonca aj vidná folklórny súbor Marína. Marína tento rok oslavila svoje 50. výročie vzniku. Vznikla z troch terajších tanečných zložiek, absolventi tanečného oddelenia ľudovej školy umenia, ktoré viedla pani Mária Názorová, s členom folklórneho súboru Hrom, ktorý pôsobil pri gymnáziu vo Zvolne pod vedením Márie Bekovej a tretím subjektom bol folklórny súbor Rozhľad pri strednej priemyselnej škole v Trojnickej s vedúcou Annou Hudecovou. Vybraní členovia začali s pravidelnými nácvikmi v novembri 1966 a od tohto času Marina píše svoju neprerušenú históriu. Prvú choreografiu detianského tanca naštudoval tanečník Igor Kovačovič a Marina s ňou prvýkrát učinkovala na podpolianských folklórnych slávnostiach v Tetre. Prvou umeleckou vedúcou bola Mária Názorová, ktorá v Maríne pôsobila desiatky rokov a vytvorila najznámejšie choreografie umeleckého telesa, napríklad Hore Hronom, Na zelenej lúke, Ona v trášu, Pri muzike, Lopatkový, ale dlhodobo boli uvádzané aj lúčne hry od Anny Hudecovej. Od roku 1992 prechádza umelecké vedenie súboru do rúk Jana Jarvišku, ktorý ako vedúci a choreograf pôsobí v súbore do dnešných dní. Súčasný trend práce s folklórom prináša do súboru jeho nový organizačný vedúci a manažer Andrej Sikora. Marina sa svojou nezameniteľnou umeleckou tvárou už 50 rokov radí medzi významných protagonistov slovenskej folkloristickej scény. Počas polstoročnej aktívnej činnosti prezentovala svoje programy nielen doma, ale aj zrejme vo všetkých krajinách Európy, Brazílii, Mexiku alebo v Japonsku. Takže folklórny súbor Marina za dlhoročné úspešné pôsobenie v meste Zvolen, vedenie mládeže a výbornú propagáciu mesta doma i v zahraničí získala cenu primátorky. Gratulujem. Členom, ktorí písali históriu Mariny za tých 50 rokov.
všetkým tým stovkám generácií tanečníkov, spevákov, muzikantov, proste zakladajúcej generácii vedúcich tých, ktoré boli spomínané, pani Mázerová, Benková, Hudecová a potom aj tým ďalším vedúcim, ktorí pokračovali vo vedení súboru. Ale chcem pripomenúť, že Marina začínala ako súbor pri kultúrnom a spoločenskom stredisku mesta Zvolen, čiže bol to mestský súbor, ktorý tam pôsobil do roku 1978 a už 38 rokov vlastne Marina pôsobí pri odbornom združení železničiarov závodu výboru, ktorý oblastný priateľstvo pozvolenie je zriadovateľ Vytvára je pohlížka. Marina pôsobí tej kultúry železničiarov, má tam vytvorené podmienky pre svoju činnosť. To, že Marina je úspešný súbor, to je nemeritom našej činnosti, bude toto, keby sme robili, tak by sme možno aj skončili. Marina robí niečo viac, ona vytvára priestor pre mládež mesta Zvolena, pre mládež z okolitých obcí, priestor na realizáciu svojich umeleckých v rámci zaujímavé umelecké činnosti a voľnočasových aktivít. Marina vytvára ten najúšľaktivejší priestor, pretože dáva program mladým ľuďom a je tam učí vlastným tradíciám svojej kultúry, pretože vieme, že národná kultúra je základ, ľudová kultúra je základ národnej kultúry a tento vzťah mládeže, ten vzťah proste ľudov piesne a tancu, že poznávajú svoje tradičné hodnoty, to je asi niečo viac ako ceny, ktoré Marina získala na národnej súťaži. Ja ešte raz ďakujem pani primátorke a ako na záver takú bodku za našim pôsobením a vďaky jej a mestu Zvolen, že nás drží a podporuje. Ponúkame ešte niečo z nášho repertoáru. Ďakujem pekne.